prezidentem státu, který byl náš společný a my ho pořád máme za svýho. Díky, pane prezidente, že jste přišel. Dobrý večer! Dobrý večer Praha! Dobrý večer Česko, Slovensko! Pred chvíľou som počúval najskôr českú a potom slovenskú hymnu. A poviem vám úprimne, mal som takú nejakú nostalgiu. Prežili sme spoločne v jednom štáte úžasné obdobie. Dnes z našich krajín vznikli dva nádherné štáty, plné sebavedomých ľudí, úspešných ľudí. A dnes ste tu kvôli hudbe, ja už poviem len jednu vetu. Štefánik povedal, že tí, ktorí si myslia, že za nich slobodu vybojujú iní, si ju možno ani nezaslúžia. A ja vám poviem, že my, alebo vy, ktokoľvek, kto si myslí, že lepšie Česko alebo Slovensko za neho vybojuje iný, možno myslí zle. Správame všetci preto, aby aj Česko, aj Slovensko boli najmodernejšími krajinami, plné úspešných, sebavedomých ľudí. Krásny večer! Všetko dobré, Česko, Slovensko! Děkujeme, pane prezidente, velice si vás vážíme.